Burza okolo bytového správcu v Prešove naberá na obrátkach. Pripomeňme, že správcovská spoločnosť účty všetkých bytoviek previedla na inú firmu. O svoje peniaze sa bojí takmer 10 000 vlastníkov bytov. Správbyt Komfort presunul účty všetkých bytoviek na dcérsku firmu vraj z dôvodu transparentnosti a prehľadnosti hospodárenia. Mnohí vlastníci bytov si ale myslia presný opak. Si myslím, že preto, aby naše účty tuneloval a že by zarábal. Podľa môjho názoru na SROčku to išlo preto, aby majitelia bytov nemali dosah a prehľad o svojich financiách. Že je to protiprávne, im už potvrdila Slovenská obchodná inšpekcia a správcovskej spoločnosti naparila pokutu 35 000 eur. Zákon o vlastníctve bytov neumožňuje, aby správu mohla vykonávať osoba, ktorá nie je vlastníkmi poverená výkonom správy. Podľa obchodnej inšpekcie SROčka môže teraz s majetkom vlastníkov na účtoch ľubovoľne nakladať. Vlastníci tu strácajú dosah na tento účet vzhľadom na to, že vlastne nie sú majiteľmi účtu. Prípadom sa už začala zaoberať aj polícia. Vyšetrovateľ začal trestné stíhanie pre prečin porušovania povinností pri správe cudzieho majetku. Riaditeľka Správbyt Komfortu, ktorá je zároveň aj konateľkou spoločnosti s ručením obmedzeným, nám najprv sľúbila, že sa k tomu vyjadrí. Pani riaditeľka vám pripravuje stanovisko, pošle vám ho v priebehu dňa. No po obede nám už ani nedvíhali telefón. Ešte minulý týždeň riaditeľka tvrdila, že pokuta nie je právoplatná. Stavby Komfort Prešov podá v predmetnej veci žalobu na súd, ktorý rozhodne o oprávnenosti takejto pokuty. Podanie samotnej žaloby neznamená neprávoplatnosť rozhodnutia. Všetci teraz netrpezlivo čakajú, čo odhalí polícia, no jedno je isté, 35 000 pokutu bude musieť správca tak či tak zaplatiť. Vlastníkov bytov ale upokojuje, že na to určite nepoužije peniaze z panelákových účtov. Určite to pôjde z našich peňazí. Ja si myslím, že z tých úrokov. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.